Tak krásne utorkové ráno. Dnes je 29. júna. To je náš 23. deň cesty Hrdinov SMP. My opúšťame krásnu obec Čičmany. Ja som tu úplne prvýkrát v živote. Znie to neuveriteľné, ale je to krásne. Fakt kus histórie Slovenska. Takže my máme za sebou super oddych z prchu po troch dňoch. Takže trošku sme takí refreshnutí a ideme dnes zdolať dva najvyššie kopce Strážovských vrchov. A to je Strážov a Vápeč. Takže čaká nás posledný výstup nad 1000 metrov nad morom na ceste SMP a potom to už bude nižšie. Takže ideme na to! Tak my sa štveráme na vrch Strážov, to je výživných 400 výškových metrov, čo by nebol až taký problém, ale chcem vyjadriť znepokojenie nad tým, akým spôsobom sa tu, akým spôsobom tu štátne lesy vykonávajú ťažbu dreva. A fakt sme nahnevaní, sklamaní, smutní. A z toho, že včera spopilené zdravé stromy bachnuté cez chodník, asi 10 stromov len tak proste, keby to aspoň dali nábok, ale proste cez turistický chodník, všetkým to je úplne ukradnuté. Ach, smutný som z toho, ako sa správame k svojej prírode. Štátne lesy, trikrát veľká hanba.
Ahoj, tak my po krátkej prestávke v potravinách opúšťame obec Zliechov a máme za sebou strážov ukrutný výšľab, ukrutný zostup a teraz nás čaká podľa mapy nejakých takmer 12 km po asfalte lomeno spevnenej ceste z Vážnici uvidíme. Takže pripomenieme si kúsok východ Slovenska. Asfaltky! Dobre, my pokračujeme ďalej. Je extrémne teplo. No a však... Dobre, zvládneme to. See you. Ahoj, takže zhruba 5,5 kilometra za Zliechovom, teda smerom na Vápeč, je taká osada Lapšovci. Aj podľa SMPčkarskej mapy je tam voda, chcem to len potvrdiť, je tam v strede osady normálny vodovod, normálna točka, je to úplne perfektné, môže vás sa zachrániť. Tu nikde nie je nič iné a je extrémne teplo teraz, keď tu my ideme, takže len rýchla informácia a my ideme šlapať ďalej. Takže my máme za sebou obednú pauzu, taký trošku neskorší obed a potom extrémne dlhom úseku zo Zliechova až po Srvátkovú lúku a bolo to takmer 13 km. Nebolo ani moc čo natáčať, úplne, že fakt totálna nuda. Ale SMPčka má aj také úseky, takže treba s tým počítať, ale no, tak... Čaká nás posledná etapa dnešného dňa. To je prechod cez Vápeč a do Hornej Poruby. Takže ideme na to. Máme nejakých 250 výškových metrov. Takže uvidíme,
ako to pôjde. See you. Ahoj, tak zdravím vás z Hornej Poruby, kam sme to po 27 kilometroch dotiahli dnes až z Čičmian. A tento deň bol taký zaujímavý. Nebyť vrcholov strážov a vápeč, tak by to bol dosť nudný deň. A boli tam naozaj také tranzitné úseky, a ktoré proste išli rýchlo. Ale boli fakt nudné a psychicky náročné. Takže my inak sme prišli tu do miestnej krčmy a spýtali sa na ubytovanie a teta zavolala jednu pani, ktorá nás ubytuje na svojom dome. Takže celkom odporúčam, zastavte sa v miestnej krčme a pýtajte sa na ubytovanie. A sú veľmi milí a veľmi ochotní, takže my sa celkom tešíme, že opäť nečakanie, budeme mať aj sprchu, takže dnešný deň za nami, máme za sebou nejakých 540 kilometrov takmer, takže blížime sa k finále štvrtej etapy, zajtra prídeme do Trenčína a pokračujeme ďalej, takže prajeme vám
čokoľvek a my ideme spať. Takže čaute.